Prvýkrát vo vlogu šoferuješ. Natáčame vlog? Jasne, že ne. No, ideme na Simu. Hej, haló! Hej, haló! Hej, haló! A tento brdia kokot. Tento tu nedvíha. Teraz dáme shoutout Flexicars, požičanie auta, ceníme si to. Ľutujeme, voláme číslo je nedostupné. Neverím, Po zaznení zvukového signálu zanechajte odkaz. Stop! Keby ste chceli vedieť, jak znie moje leto, to tak. Zdravím vlog, zapíname pasy a vyražáme do Prešova. Dnešný šofér, El Maestro, zaostri na neho. Takto spolu nažívame v mimo pracovných dobách. Takto my sme po robote, ale toto je lightová robota. No? Pozdravujeme stále. Nie, už sme pred Prešovom pol hodinku. Čau. Hotovo. Sponzoring, moje buchty, CBD, najlepšie na Slovensku. Onuj CBD. A Michael Jackson. Čo nejebe ti? Proste bežný deň. Tak ty tu máš ešte vysačku. Hej, on tak chce, že by to tak bolo. Aby to bolo vidno, Aby ne? to bolo vidno, chápeš. Ste mi pokrčili tričko, budem tam vyzerať jak Geňo. Geňo. Legendárny moment, Red Room ide na Simu. Nikdy by som nepovedal, že tak sa budem tešiť na koncert Simy. Konečne ideme na normálny koncert. Hej, ne? Čo, na Simu som nečakal, že pôjdeme chlapci, ale dobre. Nečakal som, však jasne, že každý rok chodíme na Simu. Každý rok sme boli na Simu. Každý rok, čo som povedal za chvíľu, že nečakal som, že pôjdeme na Simu. Len ja a moje ženy. Ja môj... Ja a moje ženy. Ja a malé brčko. Zakrič halo. Novú členku. Hej, haló! Novú členku. Zastupca za Buxiho. Dobré ráno. Toto nechajme Buxiho deťom, ktoré prídu. Hej, kameruješ me zblízka, hej. A mám moc vyjebaný. Máš to? Už vieš koľko je hodín? Už vieš koľko je hodín. You know what time it is? Koľko hodín sa neptej? Už skončil deadline, more. Dobre, cahaj. Tak sa pokúrim, že ani s tými tančičkami nepoutorím a budem chuj pred Simou vykorený. Ber ten špek odo mne, ty buzeran, bol si zrazu kameraman, ty kokos. Chuj, ty si všetko v jednom. Little Plug. Až tam, vloger. Takzvané youtuber. Export. Serus. Pozri sa mi do očí, zem srdca páči, budú o nás písať novina. Či si raz znova trúfam na nás, skúšam znova nás. Si má super, 10 z 10. Proste tancuje a spieva pritom, chápeš, to málo kto dokáže. To som aj videl taký rozhovor s Beyoncé, že to je najťažšie, jak sa to dá. Ona ide hodinu v kuse ti jebe. Proste a diktu reperi naši pri každom tracku 5-minútová prestávka na vodu, chápeš. Ale neviem, či tu prepašujú ten vyjebaný McDonald náš a rád by som sa aj napil také vodu. A celkom som risk god dneska, takže tak. No čo, si nastavený? Točíš to? Yes, sir. A to aj tu sme mali záber v prvom, nie? No takže učíme sa presne z toho isté miesta, kde sme to aj celé začínali, vy buzeranti vyjebaní. Skurvený Kristián Mach, ideme po ňoho do piči. Dávaj vypínaj, bo to rozjebem tako, no. Super, tako ty jak kašleš, jak... Teraz vám ukážeme starú známu dobrú tvár Buxiho. Kde je Buxar? Za chvíľu prídem. Teraz mi... Môžeš vypnúť, není tu. It is how it is.
Zavri papulu, more, chápeš? Chápeš, jak nás rovno to jebal, diktu more. Ďalší deň v robote, nič. Pohodička. Pre všetkých liberálov mám vás u piči vyjebanej. More! Jedol si aspoň vývar. Ty kokot. Tam je dneška. A ty tu mi u pohárov jak čistej vody, more, jak keď staneš ráno a rovno suchoty, tu cíti suchoty, staví suchoty, tak je, ne? Hoši, nedělejte ze sebe kšupany a dejte mi najíst. Chceš guláš? To kurva chcem. No, piči. Maťo, stávame do piči. 5,50. Tu veš ananas. Maťo, poďme tu. Klasické okienko, motel kamenec, kuchňa. Paď sa tu, co dneška máme. Ty piču, more! More! More guláš, Paď tu, more! Dobrý, ideš. Dík, more! Chceš kolenka, či nechceš? Nečira. Táto to, jaký on ďabol. Tu veš ananas. Tu vieš ananas? Chceš to tak kolenka, či nechceš? Kolenka, hej. No, do piči vyjebanej. Ty tu naložím jak macír, more! Kiko, jak macír, more, paš tu. Jak baba, more, do piči. Dávaj kolenka. Akurát, tak Dobre. No, ber sebe. 5,50. Jak pre tebe. Ja ti dám občanku a vecka sa ti dá jak naraz. Mizniš raz do piči, vyjebanej, more. Ešte by som rád uviedol do takého, že... Presne tak. Reklama na Pepsi. Nesponzoruj nás, ale reklama. Opa! Rýchlo. Opa! Chcel som to kazať, ale už neutvorím nič. Jedno, co by som chcel kazať, je, že tento obláčok, takže by nás oni nevideli, tento obláčok je velice zradný. Lebo celú sezónu na nás pozerajú toto isté dve kamery, more. Čo oni môžu zapísať si knižku o nás, hej. A jak som to hovoril naposledy, že Typkinec, Michaloviec a okolia sú pekné, ale piče, či jak? Stále si stojím za tým istým. Pekné, ale piče. Pohodička. Tu, more, hej. Devko, čekuj drip. Devko, čekuj drip, more, hej. Tomu sa hovorí, že iba do blízkych. A toto si len na všetkých. Na ty, aký si ťavo. Zdravíme vyjebaného TNTčka. I feel the bass in my soul, I feel the bass in my soul, yeah. I'm so alive. And I'm out of control, yeah. I'm so alive. I feel the bass in my soul, I feel the bass in my soul, yeah. Môžem? Ďakujem. Aj celé balenie mi môžeš dať. Točíme, dáš? No, pozdravím všetkých. V minulom vlogu som nebol, musel som byť z roboci. No, už je vo vlogu. Všetci, čo ste čakali, je. Aj ten tu vyjebanec kurvený, ho zabijem, chuju. Že by mi, ešte ani žiadna gaďovka mi toľkokrát nevolala, jak ten tu vyjebanec zo Spiskej. Aj mne volal, dá 2 raz. Co je chujové zo Spiskej? Jebačických, sem tady zpátky, dneska nie som pracovne, dneska som tak voľnobeh. Dneska iba na voľnobeh. Ja mu ukradnem tu mala zlatý piča zuby, dorazie do Chorvátska. Co, zlaté zuby, vyjebem si? Dávaj to založiť do piči, Maceli. Dobre, netož už, jebe. Pakuj do piči. Nič, pakuj do piči, druhý raz, akurát tak. Super, to je prvá klapka, čo si dostal. Tak klasicky u nás. Elišku si nevidel? Koho? Elišku. Nevidel. Taká baba mladá pekná. Dobre, tričko máš. Zastupujem. Dobrý deň. Posledný deň užitia si leta. Čo, Maťku? Ešte stále nefotíš? Točím. Točíš? A čo točíš? Teba. Dobrý večer, vítajte v našom backstage. Toto je Paťo Chytilek, pán kameraman. Dobrý deň. Frajer má celý tým ľudí, ceníme si ho. Ja viem, jedno to radšej fakt. Insert footage, ako spí. Rare. Very rare.
Vyzerá to tak, že to je náš fotografický rider. Prežijeme? Ja už som prežil všetko. Ale dneska, neviem. Vodičku by som si dal. Žuvačku nemáš, kamo? Žuvačku nemáš? Čo? No, žuvačku nemáš náhodou? A ináč toto, mám pre teba novinku. Jakú? Jediný, čo sme ostali nezadaný pred rume, to som ja a Maťo fotí. Hej? Na piču. Matúš, ty dúfam, že neši zadaný. Bo jediný pred rume som ja a Maťo fotí. Po tej Bratislave. V živote som nebol zadaný. Ja viem, držte sa more Matúšovho toho. Sameli ho. Muník. Ale teraz nebol, to začne kvapkať, more. Tak nemám otočené, vieš? No tak som zvedavý, jak to dáš. Počekáme na zdravotníkov. Bo ja tu krev mám u tým. Rozumíš ma? To je jak do agregátu, nie? Dojebceme, áno. Som zvedavý, čo budete žiť. Mám si točiť? Mám si točiť? Opäť to tak nahlas baví, to tá hudba, to še nedá. 094 0. Dokončí to. Jar to dokončí. Tvoja mama je kurva. Ja iba som chcel poďakovať za ten support, urobte bordel pre seba do piče. A sľúbil som, že niečo končí a niečo začína, tak poďme na to. Idem Mikulášovi na kolena a budem si prijať jedno prianie. Pán Mikuláš, mohol by som si prijať na to, aby som už nežil v živote prievidzi. Toto ti neviem splniť, Baško. Veľmi by sme toto prijali. Kurva. Shoutout Maťo Midlar. What's up? Čo máte, peniaze alebo čo do piči? Daj mi 100 eurá, daj mi 100 eurá. To si mi level life, neveríš? Babi hýbu svetom. Daj mi 100 eurá, daj mi 100 eurá. Posledné slova do vlogu. Dobré ráno, priatelia. Ide sa spať. Na pumpu a domov. Hodok a domov a spať. Nie. Bolo to dobré. Hodnoť leto v jednej vete. Fú. Čau. Fascinujúce.